Ako spáliť 400 kalórií? Dnes si povieme, ako ušetriť 400 kalórií jednoduchými tipmi. 200 kalórií zbúrame športom a 200 necháme ležať na tanieri. U činnostiach počet spálených kalórií závisí od tempa a vašej váhy. Odporúčame meranie športtestmi, o ktorých sa dozviete viac v ďalšom videu. Tu sú tipy pre spálenie 200 kalórií každodennými činnosťami, ale aj športom. 1,5 hodiny prechádzky po rovine rýchlosťou 4 km za hodinu. 1 hodina umývania okien, 1 hodina žehlenia, 35 minút miesenia cesta, 35 minút kosenia trávniku, 30 minút korčulovania na kolieskových korčuliach, 25 minút veslovania, 25 minút jazdenia na bicykli pohodlnejším tempom, 25 minút hrania tenisu, 25 minút behania rýchlosti približne 8 km za hodinu, 25 minút chodenia po schodoch, 20 minút skákania na švihadle, 15 minút hrania skvošu alebo 10 minút hrania hokeja. A teraz pár tipov, ako vynechať 200 kalórií na tanieri. Namiesto 2 croissantov zjedzte radšej 2 plátky celozrnného chleba. Alebo namiesto 3 lyžic čokoládových muslí s kelímkou ovocného jogurtu a polkou banánu si dajte 150 g nízkotučného tvarohu so 100 g čerstvých jahôd. Sladké raňajky, ako je pečivo s nutelou a maslom, plnohodnotne nahradí jedno celozrnné pečivo s 1 polievkovou lyžicou tučného tvarohu a 10 g medu. A k obedu si dajte ako prílohu 300 g dusenej zeleniny, avšak ak máte radi zemiakové prílohy, radšej siahnite po jednom pečenom zemiaku ako po 150 g hranoliek. Aj takto ušetríte 200 kalórií. Ako sladkosť ku káve si namiesto 3 čokoládových oplátok dajte polopekaného jablka s orechovou náplňou. Ako zákusok skúste namiesto tiramisu radšej sladký ovocný dezert, ak už vlastne zákusok musíte. Jedno celozrné pečivo natreté tatarským biftekom obsahuje 200 kalórií menej ako pečivo s maslom, salámom a syrom. Máte radi pizzu? Skúste ju s celozrnným cestom a namiesto salámy pridajte zeleninu každého druhu. 5 rybých prstov s 250 g zemiakového šalátu má 543 kalórií bohatých na cukry, zatiaľ čo grillovaná fileta z lososa a 250 g zeleniny má 250 kalórií bohatých na bielkoviny. 30 zemiakových čipsov nahradíte hrstkou burských orieškov. Namiesto piva alebo koly si dajte minerálku alebo bylinkový čaj. A extra bonus určite napadol tých z vás, ktorí už videli náš článok Tipy a zaujímavosti. Vypite 2 litre vody, čím spálite 200 kalórií. Spomínané náhrady vám navyše pomôžu naštartovať metabolizmus, teda až na tú zemiakovú prílohu. O zemiakoch a ich kontroverzných vlastnostiach si povieme neskôr. Vaše tipy a nápady privítame radi v komentároch pod videom. Ďakujem za pozornosť a lúči sa s vami Majka.